Ivan Farkáš je mladý podnikateľ, venuje sa grafike, dizajnu a vo voľnom čase fotografuje. Tento úspešný mladý muž bol niekoľko rokov závislý na tvrdých drogách. O svojej minulosti hovorí úplne otvorene. Začal som brať drogy v 17 rokoch, to som bol ešte na Gimply a začalo to tak, že party s kamarátmi, chodili sme na akcie cez víkendy, piť do krčiem aj cez týždeň niekedy a popri tom sa fajčila marihuana, medzi tým na akciách nejaké tá extáza, LSD. A tak sa pomaly sme sa rozbehali a ja som do toho úplne padol. Bolo to silnejšie a ten stav z tých drog bol lepší. Bol mi taký príjemnejší. Alkohol mi nikdy moc nechutil. Do úplne iného sveta som sa dostal. Proste tie halucinácie boli pekné, príjemné, farebné a páčilo sa mi to. Keď už sa človek rozbehne na drogách, tak začne problém s peniazmi a začne ich zháňať, jak sa dá. Napríklad krádne, podvádza. Jeho rodičia celé 2 roky netušili, že ich syn užíva drogy. Keď to zistili, donútili ho ísť na niekoľko liečení, najskôr neúspešne. Tam som bol len preto, aby som zakryl rodičom oči a aby som mal od nich pokoj zase. Aby som mohol potom, jak som absolvoval liečenie, dojsť domov a ďalej fetovať. 10 na minútu vám začína budiček, rozcvička, raná komunita, potom ráňajky, potom je nejaká ergoterapia, pracovná terapia, potom máte obed, potom sedenie s psychiatrom, kde sa rozprávate všetci dokopy, kde už viete presne, čo vám ten psychiatr povie a rozprávate sa o tom, prečo nefetovať, jak nefetovať a prečo kto nechce nefetovať. A pritom každý je tam preto, lebo nechce fetovať a chce sa nejak z toho dostať. A potom máte zase ešte nejakú robotu a po večeri niekedy voľný program, niekedy ďalšia komunita. A ide to tam masovo, sa to tam bere a nie je tam osobný prístup k ľuďom. Pravidlá sú len tie, že musíte byť čistí, že nesmiete mať zlý moč. Dá sa im prejsť cez rozum veľmi ľahko, pretože tam napríklad, keď sa odovzdávajú moče, aby prišli na to, či človek niečo zobral, tak dajú na to hodinu čas. A za tú hodinu si človek môže zohnať moč od nejakých čistých ľudí, ktorí tam chodia a od ktorých sa to dá kupovať. Okolo tých 300 korún to je jeden moč odovzdanie. Profesionálne zariadenia mu nedokázali pomôcť. Z drogovej závislosti ho dostal človek, ktorý na to nemá žiaden diplom. Dokázal mu dať zmysel života. Ja už som tomu ani sám neveril, že by som sa z toho dostal. On mi povedal asi jediný človek, že mi verí, že sa z toho dostanem. V tejto miestnosti strávil prvé dni bez drog, v dome cudzieho človeka, ktorý mu nakoniec pomohol. Mám kopec roboty, záujmov, ktoré sú pre mňa prednejšie, ktoré ma naozaj zaujímajú a oveľa viac ma uspokojujú, ako keby som mal brať drogy. Teraz som čistý 4 roky. Dúfam, že navždy.